Takže predstavím vám prístroj GNO Plasma. Je to generátor oxidu dusnatého. Pokyny pre zapínanie sú následovné. Pripojí sa kábel do siete, zapne sa vzadu sieťový vypínač. Potom zapnete power vypínač. Tam sa objaví nám, čo všetko to obsahuje, čas, ktorý tam je 10 minút nastavený, celkový čas, tu je výkon, ktorý bude prebiehať pri aplikácii plazmy. Aké náhle čokoľvek zboruchové, stlačte tlačítko stop. Keďže ide o horúcu plazmu, z ktorej vychádza až 4000 stupňov Celzia, tak ten horák nasmerujeme niekde mimo pacienta. Vzdialenosť horáka od pacienta alebo od lokálneho miesta, ktoré ošetrujeme, je 15 až 20 cm, ideálne je 15, dosah je 8 až 10 cm. To koleno, ktoré fúkame, tak je liečiť to pre mňa aj meniskus, aj krížený väz, aj kosť. Používame kmitavý pohyb z dôvodu toho, že obsadíme väčšiu plochu a zatvárame, otvárame kapilár. Môže sa fúkať do oka, čerý zelený zákal sa tým lieči. Samozrejme, že sa viaže na hemoglobín a ide od celokrvného riečišťa. Uzdravuje aj ostatné veci, ktoré sa týka kardiovaskulárneho ochorenia, imunitného systému a tak ďalej a tak ďalej.